Vítajte pri ďalšej novej časti našej relácie. Či je jar, zima, slnko či dážď, stále sa tu u nás niečo deje, stále je o čom hovoriť, s kým sa rozprávať a niečo nové sa dozvedieť. Tak tomu bude aj v dnešnej relácii. Pozývame vás najbližšie minúty stráviť spolu s nami, aby ste sa aj zabavili, aj niečo nové sa dozvedeli a aj si oddychli. S vami a pre vás práve začína Štart. Pred pár dňami na jednom peknom podujatí, na ktoré som bola tiež pozvaná, ma potešilo, koľko známych tvári tam vidím. Všetci boli veselí, srdeční, milí, tak som celkom oprávnene mala pocit, že v Starej Pazove žijú sami dobrí ľudia a čo je podstatné, že tí ľudia tvoria jednu rodinu, ktorá sa často stretáva pod strechou spolku Hrdinu Janka Čmelíka. A viete, čo je na tom ešte krásne? Že dvere sú otvorené pre všetkých, aj pre vás. A my sa teraz pozrieme, prečo sa vlastne zorganizovalo spomínané stretnutie. Po skončení príspevku si potom vypočujeme jednu pesničku z týchto CD-čiek, ktoré pripravili a naspievali naše staropazovské ženičky-speváčky. V útorok večer sa v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove konal historicky prvý predvianočný večierok, na ktorom sa stretli predstavitelia spolku, miestneho odboru Matice Slovenskej zo Starej Pazovy, členky Združenia pazovských žien, zástupcovia školy, cirkvi a ďalší. Stretnutie pripravili členky Združenia pazovských žien. Dnes sme sa tu stretli poprvýkrát v takomto množstve, totiž to takto všetci dovedná, pretože sme si rozmysleli, že bolo by dobre, aby sme to poprvýkrát organizovali takéto predvianočné stretnutie všetkých matičiarov. A počítam, že sú to skoro všetci pazovčania, ale je to správna rada. Potom je to správna rada spolku a združenia pazovských žien. No a pazovské ženy sa tento raz veľmi pousilovali a urobili sme za tento večer pyrohy makové a plnené krumpliami, totiž to sírové, ako čo to pazovčania robia. O tom, že ženy v združení sú aktívne a činné, svedčia nielen voňavé kulinárske špeciality, ale aj rôzne návštevy a výlety. Pre dva týždne sme boli v Bačkom Petrovci a tam sme sa isto zišli. Taktiež sme robili, oni robili pyrohe a oni raz do mesiaca robia tam pyrohe a predávajú to. Oni robia len makovie. A my pazovčania robíme aj syrovie, položíme krumple, núka a potom odhor syra. A do makových položíme lekvár a odhor mak. Tak spomínali ste Petrovec a že oni, kto je to tam oni, za kým ste tam boli, s kým ste sa tam kamarátili? Tiež Združenia žien Petrovských. S nimi sme sa kamarátili, aj kamarátime, odchádzame aj k druhým, tak nás volali na návštevu. Aký ste tam mali program, okrem varenia pyrohov, čo ste tam ešte robili? Čo sme ešte robili? Rozprávali sme sa, ako sme, čo sme. Taktiež sme potom aj spievali, po obede sme aj spievali. Prvo nás dočkali s tým klobásou, aj kávou, aj tak. Aj tak sme sa porozprávali a potom sme sa dali do roboty a sme robili pyrohy, boli aj z druhých mestov. Teraz sme boli na exkurzii. Doteraz sme ani nemohli ísť na exkurziu, keď boli také horúčavy. Takže sme sa rozhodli, miesto toho, aby sme navštívili bazár, čiže predaj kníh, tak sme sa rozhodli, aby sme išli pozrieť si do Tršiču reformátora Vuka Stefanoviča Karadžiča. Mnohé ženy tam neboli, tak si požiadali, aby videli to, čo videli ich deti alebo ich vnúkovia. Takže bolo nám výnimočné aj tam. No a potom sme sa ešte rozhodli, aby sme videli tú Zlatovú Prahu. Keďže skoro nikto nebol, výnimočne niekoľko žien bolo, tak aby sme to videli, takže sa pohybujeme, totiž to cestujeme toho 3. decembra, aby sme za Mikuláša tam boli, aby sme trošičku zažili ten svet, ako je to tam ozdobené, ako to tam vyzerá. Aby sme videli aj tú Zlatovú uličku, kde sa robili mince, aby sme si pozreli aj to námestie, aj most, aj rieku Vltavu, tak počítam, že nám bude pekne a že nás aj počasie poslúži. Aj ak chcete, môžete všetci ešte sa zapísať, ešte máme takých 10 miest. Pazovské ženy pre prítomných pripravili sladké aj slané pyrohy a aby bolo dosť pre všetkých, v kuchyni na túto pochúťku spotrebovali 6 kg múky. Na kilogram múky
ide 6 deci vode, mlákej vode, tak, jedna malá lyžička soli a jedna veľká lyžička masti. Znamená kila múky, aj to sa zamiesi, aj sa to potom podelí na 3 diela, aj sa vyrobí, aj potom sa to rozvaľká, aj sa kladú krumplíčky, alebo lekvár. Aj potom sa zatvoria, aj máme to koliesko takové, ktoré nám to poreže tak všetko do kocíčkov. Raz, aj dva raz do týždňa sa voľa, kedy varilo z cesta. Sreda aj sobota sa z cesta varilo. Varili sa pyrohe, šuchnodle, rezance. Tak sa to varilo v sredov aj z cesta záväzne. Pondelok polievka, taká šenia, čo sa vraví, bez mesa, bez čoho voľa, kedy sa to tak. Útorok bol vôb, sreda z cesta, štvrtok bolo mesko voľako, to sa dalo na veky. Mesko bolo štvrtok voľačo sa s mesom chystalo, piatok isto tak voľačo sa chystalo, bez mesa. A sobotu zase cesta z cestoviny a v nedeľa zase meso, tak bolo. A chcem len povedať, tieto pyrohy so sírom, keď sa zapečú, veľmi sa chutne. Ešte chutnejšie ako takto. Väčší rok oficiálne krátkym príhovorom otvorila predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Libuška Lakatošová, ktorá povedala, že otvorene víta ideu organizovať takéto podujatie pravidelne, pretože sa tak utužujú vzťahy pazovských Slovákov, ktorí musia byť súdržní. Okrem iného predostrela plán na rok 2020, ktorý sa poniesie v znamení 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Návrh je, aby rok 2020 bol celý v znamení príchodu Slovákov, čiže zaznamenávania toho úctihodného jubileu, čiže 250 rokov, ako sa staropazovčania nasťahovali sem, vlastne Slováci. Začneme to, ako som rozumela, aj so Zuzanskou zábavou, potom sú paničky, potom plánujeme koncert harmonikárov, tiež vydávania dvoch kníh, ako viem, Ľudmila Hurbanová a 250 významných osobností. Centrálne oslavy by boli posledný víkend májový, kde by bola slávnostná akadémia, potom plánujeme bazár na námestí, dolnozemský jarmok, kde chceme pozvať aj Slovákov z druhých krajín, z Maďarska, z Rumunska, z Horvátska, s ktorými spolupracujeme. Po príhovore nasledovalo priateľské posedenie a veríme, že sa z predvianočného stretnutia stane pravidelná každoročná tradícia. Ej, ani prázdnu
V minulom vysielaní s vami a pre vás Pavel Kukučka, predseda výboru festivalu Rozospievaný sriem, rozprával o tom, ako vlastne tento festival vznikol a ako to bude prebiehať tohto roku. Termín podujatia sa blíži, preto dovoľte aj krátku pozvánku z úst pani Anny Balážovej a verím, že divadelná sála bude plná, preplná a že sa tam uvidíme. Kedy presne? To bližšie uvidíte v tejto pozvánke. Chceme všetkých oboznámiť, čo sme toho roku všetko robili, čo sa bude robiť a najviac k tomu sa chceme angažovať okolo rozospievaného sriemu, ktoré bude 24. tohto mesiaca. Takže teraz ten rozospievaný sriem nebude toho rázu ako doteraz, áno, súťažného, ale jednostavno bude reviálneho rázu. Znamená, všetci tí, ktorí doteraz dostali odmeny, budú zúčastnia sa a doteraz myslím, za teraz, sa nám hlásili asi 15. Lebo teraz je to 20. ročník, ako sa organizuje. Len jeden rok sme preskočili, to by bol 21. Ale práve preto, že je to 20. jubilárny, tak sme sa rozhodli, že by bol taký reviálneho rázu, aby sa zúčastnili tí už osvedčení speváci, ktorí ešte dávno, dávno pred tými 20 rokmi, keď to Juraj Kubečka založil, aby sa teraz zase zjavili na tej bíne, na tých doskách, aby ukázali, ako to bolo, kedy bolo, aj v obliekaní, aj v speve. Takže touto príležitosťou pozývam všetkých Pazovčanov, nech prídu si pozrieť, nech prídu počuť tie krásne zvuky a krásne hlasy a tiež pozrieť krásny kroj, lebo to je zážitok nielen počuť od niekoho, ale vidieť. Ale ja tiež, ale ja ich neopustím.
ťažšie od kemenia. Ťažko mi je, ťažko, ťažšie od kemenia. Že nemám v pasove svoje potešenia. Že nemám v pasove svoje potešenia. Mladosť moja, milý, len v tebe prebýva. Mladosť moja, milý, spoločensko-zábavno-gastronomické podujatie Spolku žien Spadiny, známe aj pod názvom Jej výsosť Tekvica, potravina a liek, sa nepredržite koná od roku 2009 za podpory pokrajinského sekretariátu pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo a obce Kovačica. Kvalitná organizácia, charakteristický obsah, jedinečná dekorácia a svojrazná gastronomická ponuka činia Tekvicovú zábavu rozpoznateľnou na mape podujatí v celej Vojvodine. 11 rokov, že Spolok žien funguje už takých 16 rokov. Niektoré spolky mali svoje podujatia a potom sme sa my rozprávali v spolku, aké by sme my mohli mať podujatia, aby sme sa im my priviedli naše členky, členky asociácie, vždy tu voláme aj členky z našej obci, členky spolkov žien v našej obci. Navrhla to naša podpredsednička Anna Kolárikova, také sme sa rozprávali, o čom navrhla.
pestujú čekvicu, je jesenné obdobie. Prvo to bola taká menšia manifestácia. A na prvej manifestácii sme si vyberali zákusky, tie najkrajšie, najchutnejšie zákusky. Medzi tým preširilo sa to na niečo väčšie. Je to manifestácia edukatívneho rázu. Dopadenie už 6 rokov. Za radom prichádzajú predstavitelia poradenskej služby Pančovského inštitútu Tamiš, ktorý so skvelou prednáškou súvisiacou s pestovaním a využívaním jej výzosti tekvice dávajú zábave určitú si svojráznosť a pritomní sa za každým môžu niečo nové naučiť. Tekvicová zábava bola ozaj v znamení tradičného symbolu jesene. Všetky zákusky, ktoré prichystali buď padinčanky alebo hostujúce spolky, boli z tekvice, ako i niektoré nápoje a chutná polievka. K celkovej skvelej atmosfére prispela aj pravidelná výstava obrazov s motivmi tekvice lokálnych incitných umelcov a ďalšie ozdoby. Tentoraz ručne vyhotovené práce na obdiv a predaj návštevníkom ponúkla umelkyňa z Ečky a tekvicové medovničky priniesla odborníčka na zdravú výživu Daniela Kováčová-Kutáleková z Padiny, ktorá bola aj predsedníčkou päťčlennej posudzovacej komisie, hodnotiacej všetky prinesené tekvicové špeciality. My sme hodnotili túto 29 zákuskov, z toho boli 28 sladkých a jeden predsa bol tu slaný. Bola nám dôležitá chuť. Či tá chuť dominírala tekvica, znamená musela dominírať tekvica. Potom pod druhým sme vzhľad, ako vyzeral ten koláč, tá príchuťka, či bol narastený, nízky a tak ďalej. Aj tretie, čo nám veľmi bolo dôležité, bola tá inovatívnosť. Na komisiu za svojou chuťou a inovatívnosťou najviac zapôsobila zákuska ženského združenia Janošičanka. Iba o bod menej mali pivničanky a tretiu odmenu udelili združeniu žien Trepajčanky. V tekvici sa nachádza jedna aminokyselina, ktorá vlastne serotonín podvihuje. Serotonín je vlastne hormón šťastia. Keď zjeme jednu tekvicu, či pečenú, či kuzu stvári, či pečenej, či varenej, vlastne podvihujeme naše raspoloženie aj zdvihujeme dobrú náladu. A vidíme to aj tu na dneska, že je dobrá nálada zastúpená. Tak. Členky spolku Žien Rúža sa pravidelne zúčastňujú tejto manifestácie. Myslím, že sme boli na každej. Veľmi dobre spolupracujeme so spolkom Žien z Padiny, takže si navzájom vymieniame návštevy. Ženy zo spolku žien Padinského sú také prívetivé, dobré, domáce, pohostinné. A zaujímavé je, že napríklad na tomto podujatí majú vždy prichystanú aj nejakú prednášku z poľnohospodárstva. Taktiež je príjemná zábava. Zúčastňuje sa tu viac spolkov, takže sa môžeme stretnúť so známymi aj z druhých spolkov a kamarátiť sa tu. Celkovo asi 180 hostí sa v nedeľu 10. novembra bavilo v Padine. Podujatie skrášila vykrojovaná mládež a svojou prítomnosťou ho zveličili hostia z Rady miestneho spoločenstva Padina, obce Kovačica, lokálnych a obecných ústanovizní, organizácií a združení. Súčasťou akcie bol aj krátky úvodný kultúrno-umelecký program, v ktorom sa spevom predstavili hostiteľky a speváčka Ivana Nemogová, tancom folklórny súbor Holubička a poéziou Anastasia Ondriková. Vydarenú zábavu, na ktorej sa o náladu postaral Vladimír Hudec Máďo, spestrila aj tombola, do ktorej prispel rekordný počet sponzorov, 70 lokálnych podnikateľov, umelcov a dobrých ľudí. Iste ste už počuli slovné spojenie incitný maliar alebo naivné umenie incitný umelec. Slovo incitný znamená neškolený, laický. Predstavte si, keď som v najkvalitnejšom slovníku Jazykovedného ústavu Slovenskej akadémie vied kontrolovala, čo to slovo presne znamená, stretla som sa tam aj s názorným príkladom, citujem, Kovačická skupina incitných umelcov. Teda Kovačičania sú široko ďaleko známi aj vďaka incitnému umeniu. A viete čo? Jednu perfektnú incitnú maliarku máme aj my v Starej Pazove. Prečo je perfektná? Lebo je veľmi talentovaná, dobrosrdečná, skromná, o svojich obrazoch rozpráva s veľkou láskou, o svojom dare a talente hovorí s pokorou, o každej svojej veci, ktorú s láskou opatruje, vie povedať pútavý príbeh. Dnes máme dokonca štúdio ozdobené jej dielami a je veľmi milá, pracovitá, pohostinná, no hovorím perfektná.
Milí diváci, v Starej Pazove máme jednu zaujímavú, talentovanú ženu, ktorá okrem iného aj maľuje obrazy. A keď som vošla k nej do domu a keď mi tá žena ukázala, čo všetko tu má, tak som povedala, že to je dom plný bohatstva. Mala výstavy v Starej Pazove, v Kovačici, na Slovensku, v Bratislave, v Banskej Bystrici a snímali už aj televízii v Kovačici, Nový Sad, Bratislava, tak samozrejme, že aj pazovská televízia musela prísť, aby sme urobili rozhovor s touto pani. Volá sa Anna Majorská. Ďakujeme, že ste nás prijali u vás doma. Vidím tu nádherné obrazy vo vedľajšej izbe, nádherné staré kroje a také starožitnosti. Najprv by sme sa venovali tým obrazom. Povedzte nám, ako dlho už maľujete a ako k tomu, ako to vôbec začalo? Možno niekto z vašej rodiny mal talent, ktorý ste zdedili, alebo ako ste sa dostali k maľovaniu? Dostala som sa tedy, keď nám bolo najťažšie, keď nás bombardovali. Ja som si ani som nemyslela, že ja to voľa kedy budem robiť. Tedy som mala taký veľký strach, ako aj všetci, ale ja myslím, že som mala najväčší, lebo naozaj som sa strašne bala a nevedela som dýchať. Ja som tak, nenazdajky, keď počalo, tak už som nevedela, čo mám so sebou a ja som počala prvo, deti máme vonku na Slovensku, budem im písať list, aj keď nebol strúja, keď sme nemali. Potom som prestala, keď prišla zás, ja som. A ja keď som napísala ten list, potom som tak pozdejšie počala, viete, tak som videla, že keď som voľačo robila, nemyslela na to, že som ja počala ľahšie dýchať. A ja potom, prvo som tak kreslila voľaké vázničky, lebo čo, že by som nemyslela na keď, áno, keď, aby ste sa tak psychicky odpútali. No. Aj potom to ma to vzalo tak, aj keď som cítila krízu voľakú, ja stajem papieri a hoci akie, kúpila som si aj blok, taký obyčajný, aj kúpila som si voskové farby, aby som len voľa čo robila. Aj potom tak, že to tak... Takže to je pre vás taká terapia. Terapia. A prešli ste viacerými technikami, ako ste hovorili, kreslenie, voskovky. Teraz najčastejšie, aké techniky robíte? A mňa zaujíma, či to všetko si vymýšľate sama, alebo či máte, ste ako samouk, alebo či máte nejaký vzor niekoho, od koho sa priúčate? Nie, viete čo, ja sa... Keď som počala prvú maľovať, prvo som sa počala vrácať do svojho detstva. Tedy to ma tak ako bavilo, lebo to ma samo ma to tak, že ako nám tedy bolo dobre. Ničoho sme sa nebali. Nemali sme všetko, ako, lebo to bolo po vojne, druhej svetovej vojne bola kríza. Rodičia, každý jedom, nie ako teraz, čo majú deti, všetko nadostali. My sme boli spokojní, keď sme dostali raz týždenne jablko v zime, keď mama štvrto kúpila na pľaci. Ale tak, že to ma tak vrátalo, tedy sme boli šťastnejší vari ako teraz. A to ma tak vrácalo do detstva a ja som tak počala potom maľovať. Aj s tým som sa potom, aj tie naše zvyky, obyčaje, ako sa čo robilo, naše tie krásne sviatky, ako sme chodili polazovať, Veľká noc, keď bola paničke, ako išli oblievári, ja som mala staršiu sestru, aj brata, brat bol najstarší a sestru, keď prišli oblievať, ja si to dobre pamätám, ona sa schovala na palaš, aj tam ju našli, no, takže to mi tak ostalo všetko, tie naše svadby, to sa spremalo týždeň pred svadbou, a potom za samú svadbu to spiekli sa koláče, šurilo sa, všetko sa to robilo doma. A po svadbe to tak sa opratovalo, potom fruštike boli aj tak, že tá svadba trvala aj pre, aj posle, aj 10 dní. Tak. A to mi tak ostalo a ja potom som to chcela, to už pomaly vychádza, ja som si to všetko vracala na moje obrazy. Prvo som maľovala temperov, kúpili mi deti na Slovensku z Prahy taký dobrý akvarelový papier. Lebo som nevedela na plátno, nevedela som si, ani teraz nemaľujem z olejom albami, ale akrylovými farbami. A potom som ja na ten papier, aj to mi super išlo. Ale keď už je nebohá Anna Fabianová, ona mi raz bola u nás na výstave tam, keď sme mali spolku žien, a ona vraví, povedala mi, že by som prišla k nej, že ona mňa naučí.
Ale ona bola chora a ja som si hútala, možno byť jej teraz aj zle a ja teraz ešte pôjdem ju otravovať tým. Tak keď bude aj ona zomrela, mi je to veľmi žiaľ mi je za to, že som nikdy nestúpila s ňou do kontaktu. Ale potom som počala, ja kúpila som si na slovensky, ale platnú na kartóne. A tam, keď som prišla domov, potom som si počala na to. Aj akrylové farby som si kúpila, aj tak teraz robím starú, teraz si kupujem plátno. Už hotové, nenačím ho ani pripravovať, aj tak, že to potom. A si vyberám sama témy, tak keď mám voľakú inspiráciu, čo si zamyslím, ja to nakreslím. A da vám poviem pravdu, ja isto nemôžem, ja sa neviem vynať, keby mi povedal voľak, to teraz ti dám túto vázňu a ty hľadia nakresli, ja nič neviem. Ja to mne nejde, len z hlavy, čo si ja. Ako si ja zamýšlím, tak si ja to aj urobím. Tak potom to som, vidíte, dala všetko na tie moje obrazy aj teraz. Tak niekto píše o dejinách, knihy všelijaké a vy máte všetky tie dejiny schované vo svojich obrazoch. No, každý obrazok má svoju rozprávku. Napríklad, keď sme chodili ako dieťa, som chodila s mamou do Brehov, tam sme mali vinicu. A potom sme tam boli, keď sme sa rozpustili, obyčne tak aj mesiac sme boli v Brehách, Budariny, keď boli. Keľko sme mohli, pomáhali aj máme, aj chodili pre chleba do Malej Pazove, aj tak. Aj to mi tak, ja to všetko znázornila, ako sa Budárke, ako sme chodili pre vodu. Potom už keď sme boli staršie, dievčence, tak mali sme po 15-16 rokov, už sme chodili od Polunia na Podrum troška, keď bola aj muzika, do predvečera sme sa mysleli vrátiť. A tak, že sme skoro to, kto god mal vinicu v Brehách, tak tieto pazovčanky, to bolo plno detí, plno. Aj dievok, aj mladenci, to bol pravý tanec tam na tom podrume. A ja som to, vidíte, tak si to, ako to bolo tedy, tak som si to všetko tak dala na obrazy. A mňa ešte zaujíma, ako často maľujete. Či nejak pravidelne, alebo len vtedy, keď cítite nejakú potrebu. A či sa vám dobre robí napríklad počas dňa, alebo ráno, alebo možno nie, v noci. Viete čo? Ja teraz tiež leto slabo maľujem, lebo máme robotu. Máme aj my trocha, máme vinohrad, máme trocha zemi, troška mám záhradu. A potom aj u detí sme boli. Viete, kedy maľujem? Už teraz som tak troška počala. A niekedy, keď aj veľmi vystanem, aj že tak ja si večer rozložím a makar len trocha, a že budem trocha, keď pozriem ono aj dve, aj tri hodiny. Ja najviac večer robím, keď prejdu správy a aj potom už tak si pustím si teatrinak, mi rozpráva telka, ja maľujem, ani niekedy aj do 4 hodiny ráno robím. A potom kedy ráno vstávate? Po 8, keď zima, po 8, vyspím sa. Čo ja viem? To ma relaxuje. Tak, to je krásne. No, to ma opustí, to ma relaxuje. Na nič nerozmýšľam, rozdám sa na ten obraz. Lebo ešte toto, ak vidím, ako bude ešte toto, aj tak, že... No, maľovala som aj vajíčka, paničke som maľovala na vajíčka. Veľkonočne také, teraz prvo som na sliepačie vajci a teraz som na... Husacie si nabavila, aj potom som tak tie vajce som maľovala. Čekvice som počala maľovať, to som dve dostala, tak som aj to. A všetko pazovú našu maľujem na to. A ja som na chodbe na stoliku videla nejaké pohľadnice. Poviete nám niečo o tom, ako to vzniklo? No, to som potom, keď som bola v Kovačici tam, a Alžbeta Žižíková, ja som jej, to bola jej ateliéj, a potom som povedala, že ja som počala maľovať, že ten, a ona mi tak, som si kúpila od nej také dve pohľadnice. A ona vraví, že prečo si ja nenarobím, ale som ani nevedela ani kde sa to môže. Potom bola som si, keď som namaľovala si obraz, ja som si tašla vykopírať, že by som mala. A potom ten poradil pán, že ak chcem, že mi môže urobiť pohľadnice, tak potom som ja. A tak keď voľať o tajdem, tak troška to aj darujem. Tak to je krásny suvenír. No, tak.
Ešte ma zaujíma, mali ste výstavy, ako som spomínala, aj v Kovačici, aj v Pazove, v Bratislave, v Banskej Bystrici. Osobne, čo považujete za taký svoj najväčší úspech? Pa viete čo, považujem za ten svoj úspech najväčší, že prvo sa poďakujem Pánu Bohu, že mi to, že to môžem robiť, že mám taký dar. Lebo viete čo, ja som rada hľadela Hlas ľudu, sme odberali. A keď som videla Zuzane Chalupovej obrazy, mne sa to strašne páčilo. Ja si tam, Pane Bože, či je to dar od Boha? Čo ja to neviem robiť. A ja som ani nevedela, že ja to môžem tak robiť. Vidíte, ste si poželali a to sa vám aj splnilo. Tak aj potom vidíte, tak prvo ďakujem Bohu, že to môžem robiť a potom, že mám, ako mám povedať, že ma podržiavajú aj manžel, aj moje deti v tom. Aj, že mám z toho radosť. Keď si urobím obraz, myslím, keď voľa, kedy ten obraz, kto vie, ktoré pokolenie, ak si ho zamerkujú, budú vidieť, ako to bolo. Aj tak, aj že sme mali, že som mala vonku tú výstavu, že tá šla na Slovensko. Aj tie tri moje obrazy, čo už obehali skoro celý svet. Krásne. A z vašej odpovede vidieť, aká ste skromná a aké hodnoty vnútri skrývate, lebo niekto by pospomínal za najväčší úspech nejaké diplomy, ocenenia a vy ste to takto krásne povedali. A tu málo kto aj vedel, keď nás pazuje, tak tu dookola suseda a ty tak maľuješ, ani nevie. A čo ja, viete čo, ja som prvo sa aj bála. Ja som si za sebe urobila 5-6 obrazov do obývačky položila, ja som bola z toho šťastná. A keď bola tá výstava, ja som sa tak bála, že povedia, u nás sa Pazove málo maľuje. Povedia, no čo táto bude robiť, radšej by voľa čo vyšívala, alebo plietla. A ja som dosť plietla. Vnukov aj džempere, čiapke, aj šály, aj kapce, aj vše. Ale oni z toho už vyriasli, teraz to nikým boli menší. A to už teraz, oni sa už 30, 25 roční, aj 30, to už nepotrebujú, aby som im ja tak riedko kedy, aby som voľa čo už trikovala. A takže potom som sa bála, ako má pazovať to, či má... Či vás príjmu, či sa im to bude páčiť. Že či nebudem voľaku mať negatívnu kritiku, že... A s akými reakciami od publika sa stretávate? No každý ma pochváli, veľmi ma pochváli. Keď máme výstavy, tak to kaže spolku, na veky odnesiem voľa keľko slikov. A potom ženetky idú z kostola aj na pľac, aj tak cez prídu, no pochvália ma. Lebo ma stretnú na centre, pa mi zaželajú, že by som len ďalej robila. A tak, no tak... A pomaly sa končí rok 2019 a vy ste mi prezradili, že na rok 2020 nejaký zaujímavý kalendár vznikol. No tak teraz, keď boli pred tým, ako sme mali ísť pre tie, boli z Kovačici babka, bol pre obrazy, ktorý je pôjdu a videl tie malie, ja som mala tak 2020, že či dám to za kalendár. Že za čo som? Ja som povedala, že by som si chcela urobiť taký kalendár, ako a neviem ani, kde ja to mám, ani čo mám. A on potom zobral a on urobil tie kalendáre, tak to narobil vo Vári, vraví okolo 1000 kusov, neviem. Viem, že to predávali, keď som bola tam v tom výstavu, keď som mala. Tak to je krásny veľký úspech. Čo sa týka týchto obrazov, chcete možno ešte niečo povedať, na čo som sa nepýtala, o čom sme sa nerozprávali? Pa, viete čo, tieto ja obrazy nepredávam. Takže všetci sa pýtajú, či predávam. Nie, nepredávam. Si myslím, že taký viac neurobím a potom si myslím, že to náha mojim deťom. Keď ja nebudem už môcť, lebo ako tak potom budú mať oni pamiatku. Áno, ja aj keď som vošla k vám do domu, vy ste mi poukazovali, čo tu máte, tak hovorím, že to je veľké bohatstvo. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Prosím.
Máme pre vás aj kultúrnu pozvánku. Zajtra 18. novembra sa budú v Starej Pazove premietať dva filmy. O 6:30 večer film pre deti Rodina Adamsovcov a o 20. hodine film Terminátor. Vstupné je 250 dinárov a premieta sa v divadelnej sále. O deň neskôr 19. novembra bude v divadelnej sále predstavenie organizované pre školy pre deti. Režisér Branislav Nedič pripravil hru s názvom Vilinská kočia. V piatok 22. novembra o 20. hodine opäť v divadelnej sále sa odohrá predstavenie Andielka Štáme snáde a v nedeľu 24. novembra už viackrát avizovaný festival Rozospievaný sriem. Urobte si čas a vyberte sa do spoločnosti Za kultúrou, kde si aj oddychnete, aj sa pobavíte. V úvode relácie ste v jednom z príspevkov mohli počuť Libušku Lakatošovú, ako hovorí o plánoch na rok 2020, kedy budeme oslavovať 250. výročie príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Ja som sa od pána farára Igora Feldyho dozvedela, že existuje jedna veľmi stará báseň. Originál je uložený v múzeu v Martine na Slovensku a je neuveriteľné, že táto báseň bola napísaná v roku 1771. Napísal ju učiteľ Štefan Lisí a venoval ju na znak vďaky Eliášovi Bunovi, ktorý sprostredkoval príchod prvých Slovákov do Starej Pazovy. Je až neuveriteľné, že sa táto báseň zachovala spred 2,5 storočia. Samozrejme je písaná vtedajšou podobou slovenského jazyka. A teraz už prenechávam slovo evanjelickému farárovi Igorovi Feldymu. Báseň Štefana Lisiho, ktorý mene národa pozdravuje a gratuluje Eliášovi Bunovi k jeho meninám ako vďaku, pretože previedol ten ľud do Pazovy. A táto báseň je rozdelená, ako aj každá báseň, alebo väčšina z nich, na verše. A každý vers sa začína jedným písmenom. A keby sme si to prečítali, to písmeno a začiatok teda každého verša, tak vidíme, že je to vlastne Eliáš Fortunati Bun. Nebudem vám teraz čítať všetky verše, ktoré máme už prepísané, a verím, že niekto sa nájde, aby to prebásnil aj do súčasnej slovenčiny, lebo toto je písané samozrejme, ako sa vtedy písalo v čechizovanej, teda slovakizovanej češtine, biblištine. Ale napríklad niekoľko zaujímavých verší vám prečítam. O, jak šťastný nini nastal čas radosti a dňové plesaní za skvelý z výsosti, kdy deň Eliáše, proroka Božieho, teď svetí kamarát, pán Bún, mena svého. Ľúbilo se pánu života našeho, všemnohých promenách bydlení zdejšieho, tak drahú osobu v zdraví a čerstvosti korunovať mile stranu vo spolosti. Ďalej hovorí o ňom, že áno, cnostný život muže horlivého, môže sa radovať srdce veselého. Ilirické zeme z muže tak vážneho, plesá z neho na slovo vzatého. Široce, ďalece, povedzme na toho, rozlíba sa v pravde majecti pre mnoho. Zaujímavé je jedna časť, ktorá hovorí aj o cirkvi, vraví, raduje sa cirkev nová na Pazove, kdy tak žádostiví nastali časové, že vúdca rozumí v deň radostný, počituje v zdraví tento čas milostný. Ústavný mnoho s nebezpečenstvím proniesť sa odvážil ze vším, vším protivenstvím, když drahú svobodu svého kazatele do sábli žíkajú o časy veselé.
Neľutujú meček Bohku pripájati, za pravdu Božú smele bojovati. Vinšujú úprimne pánu Eliáši, ak im dá pán Boh milý vše dobre prežiti. Jak veľká vec, že tak zaslúžili dobre za své matku, cirkev, syn cnostný mládenec v šedinách starosti, zavdal se zaň k náramnú ctivosti. Inými slovami, on bol mladík, ale už asi mal šediny, pretože sa veľmi staral. Staral sa za cirkev pánovu, za ľud Boží, teda cirkev to je národ, ktorú previedol sen do starej Pazovy. A teraz dobre počúvajte. To je z Kristovej neveste, céry Sionskej, teda cirkev je Kristova nevesta, bude zapísano budúcim potomkom. Teda aj my teraz skoro, že po 250 rokoch si na toto spomíname. I ať na ďalší večnosti v tom veku Boží vúdce slávny lidu svého provedol skrz Jordán do dedičství jeho, tak pán Búh premilí prez rieku Dunaje prepravil lid Boží do bujného kraje. Teda pripomienka na židovský národ, na prechod cez Jordán do zasľúbenej zeme Kanánu, tak vraj podobne aj našich predkov lid Boží, teda ľud Boží, previedol tento Eliáš do bujného kraja, sen do Pazovy, kde naozaj zem je rodná. Dej Búh šťastí, zdraví, poleta veľká, uváži ti milosti, ja, Boží služobník, o sebe tak drahé, úprimný milovník, gratuluj nimi k památky slávneho jména kresťanského a urodzeného. Niž dobrým právem dobrodené menu, pro pravdu Kristovu veľmi priznávanú, radosti a vinše na deň Eliáše, od milého Boha prece im dobre vše, predstíram pred naším, by v tomto živote byli vždycky šťastní a na druhom svete šťastí Eliáše meli, do nebe se nesú, tam k nemu prijeli. Amen. Teda básen sa končí tou gratuláciou Eliášovi práve na deň Eliáša, aby na tejto zemi vždy bol požehnaný od Pána Boha, ale aby sa pripojil aj k tomu Eliášovi zo starej zmluvy, ktorý kázal Hospodina oproti iným bohom, aby sa pridal aj on tam do slávy nebeskej. Je zvláštne, že náš bratský srbský ľud má práve jeden kostol, najstarší v Pazove zasvetený svätému Eliášovi. A my si tiež spomíname na muža Eliáša, ktorý priviedol v podstate národ slovenský evanjelický sen do starej Pazovy. Je aj to niečo, čo nás spája, a za tento doklad, ktorý je prednedávnom objavený a možno je aj najstaršia zmienka po slovensky o starej Pazove z roku 1771, sme Pánu Bohu vďační, že môžeme poznávať naše dejiny a vidieť, ako nás Boh v minulosti viedol, ochraňoval a priviedol do bujného kraja. A preto žijeme tu v pobožnosti, radosti, v tolerancii a v láske k Pánu Bohu a ku všetkým našim blížnym. Amen.
Z dnešného obsahu je to všetko. My vám ďakujeme, že ste nás sledovali. Jesenné večery sú dlhé, preto sa vyberte s rodinou, kamarátmi či susedmi na niektoré z plánovaných podujatí a na niektorých sa iste spolu stretneme. Sledujte aj slovenské správy na Pazovskej televízii, vysielame ich od pondelka do piatku. Počúvajte aj Pazovské rádio, pretože my v slovenskej redakcii pripravujeme pre vás nové príspevky s radosťou a snáď sa trošku tej pozitívnej energie prenieslo až tam k vám. S novým vysielaním sa prihlásime o týždeň, dovtedy sa majte krásne. Dovidenia.